Jednou z možností riešenia problematiky marginalizovaných rómskych komunít je zakladanie a prevádzka komunitných centier. Tých je v súčasnosti po celom Slovensku približne 100. Jedným z nich je aj komunitné centrum v Hlbokom. Komunitné centrum pracuje od roku 2007. Súčasťou komunitného centra je nocľaháren, stredisko osobnej hygieny, práčovňa. Pracujeme s celou komunitou od najmenších detí alebo novonarodených detí až po ľudí v dôchodkovom veku. Pracujú tu teda terénne sociálne pracovníčky s dospelou komunitou, potom máme pracovníčky, ktoré pracujú s deťmi a rodinami a potom máme vlastne nočných strážnikov v nocľahárni. Primárnou cieľovou skupinou sú prevažne sociálne vylúčené skupiny obyvateľstva. Sekundárnou obyvatelia danej obce a mesta, kde komunitné centrum pôsobí. Okrem týchto dvoch cieľových skupín sú v komunitnom centre ďalšie špecifické cieľové skupiny vymedzené podľa veku. Práca s deťmi a mládežou je motivačná. V dopoludnejších hodinách navštevujú vlastne komunitné centrum najmenšie deti. Sú vo veku teraz od 3 do 4 rokov, pretože predškolský vek sa stal povinný v materských školách. Deti si vlastne pestujú návyk pravidelnosti chodenia do zariadenia, teda našeho, a neskôr do škôlky alebo do školy. Učia sa základné veci, ktoré sa učia aj v materských školách. Rozvíja sa u nich slovenský jazyk, pretože často deti, najmä v tomto mladšom veku, nevedia dobre po slovensky. V obednejších hodinách navštevujú komunitné centrum školopovinné deti, ktoré si robia domáce úlohy a neskôr sa s nimi vlastne aj nejaká zaujímavá činnosť robí. A pravda, že pre všetky deti, ktoré navštevujú od maličkých až po veľkých komunitné centrum, sa robia aj skupinové aktivity a hlavne skupinové aktivity, ktoré sú pre deti atraktívne. Kvalifikovaný sociálny pracovník poskytuje poradenstvo predovšetkým dospelej populácii v otázkach hospodárenia, pracovného poradenstva a riešenia krízových životných situácií. Vďaka nášmu pôsobeniu dokážu ľudia z miestnej rómskej komunity lepšie odkomunikovať svoje potreby a požiadavky. Ľudí motivujeme k vlastnej aktivite a činnosti, vďaka čomu sa dokážu v riešení problémov sami lepšie orientovať. Vedieme ich k zodpovednosti a sebestačnosti. Najväčším problémom počas pandémie je strata zamestnania, čím sa rodiny dostali do finančných ťažkostí. Sociálne poradenstvo poskytujeme aj v domácom, aj v sociálnom prostredí klientov. Pri našej práci nezabúdame ani na ľudí bez prístrešia, s ktorými sa dennodenne stretávame v uliciach mesta. Činnosť pracovníkov komunitných centier je veľmi náročná na čas a trpezlivosť, pretože výsledky neprichádzajú tak rýchlo, ako by si priali. Vyvíjame tu rôzne činnosti, napríklad by som chcela spomenúť z takých najdôležitejších komunitnú rehabilitáciu s našimi ženami, v rámci ktorej v týchto pekných priestoroch môžeme piecť a variť a učiť naše ženy týmto zručnostiam domácnosti. Takisto naša práca nezabúda ani na seniorov. Ďalšou skupinou sú vlastne naši dospelí, ktorí majú problém so zamestnaním. V rámci týchto ľudí sa snažíme im pomáhať spôsobom, že im pomáhame vyhľadávať voľné pracovné miesta, pomáhame im pri vypisovaní životopisov, žiadostí a zorganizovali sme aj besedu s pracovníkmi úradu práce, ktorí prišli sem k nám. V dobednejších hodinách pomáhame pri sprevádzaní detí do školy. Je dôležité si uvedomiť, že aj napriek náročnej práci vykonávajú pracovníci komunitného centra svoju činnosť v prospech celej spoločnosti. Pre televíziu Liptov, Silvia Bakery.